Milí Trnavčania, volám sa Jozef Pobiecky, mám 41 rokov, narodil som sa v Trnave, bývam tu. Som ženatý, mám dve deti. Rozhodol som sa kandidovať na post primátora, pretože mám pocit, ako keby naše mesto strácalo dých. Chcem, aby Trnava bola opäť životaschopné, dynamicky sa rozvíjajúce mesto s množstvom príležitostí na prácu, oddych, zábavu, relax, kultúru, šport. V Trnave bývame, chceme tu aj žiť. Venujte 10 minút tomuto mestu. 27. novembra vás pozývam voliť primátora Jozefa Pobieckého.